Čaute motoradiaci, mrkajte, čo tu hneď takto zo začiatku sezóny máme. Je to nový Hornet na domáci test, tak sa na ňo poďme pozrieť bližšie. Nový Hornet je jednou z najdôležitejších noviniek pre rok 2023, pretože niekoľko rokov v ponuke Hondy chýbal a od roku 98, kedy prišiel úplne prvý Hornet vôbec, si stihol vybudovať doslova až ikonické meno. Ja si dovolím povedať, že nemal by existovať motorkár, ktorý nepozná meno Hornet. No a Honda nám tu nachystala taký mix, že motorkári, ktorí poznali aj starého Horneta alebo staré hondiacké ikonické nahače, z toho všetkého musia mať teraz v hlave taký trošku mišung. Tuto máme číslo 750, modelové označenie nového Horneta je CB750. To bol zhodou okolností jeden z najikonickejších naháčov, z ktorého nám akože všetkým padali sánky. Máme tu aj meno Hornet, zrazu spojené s číslovkou 750, čo nikdy predtým nebolo. Ale čo je najpodstatnejšie, zmizli dva válce. Hornet je zrazu iba dvojvalec, pretože všetky predošlé Hornety, 600 aj 900, boli R4 motory. No ale čo teraz? Zaslúži si táto novinka meno Hornet? Alebo mali to nazvať Čmeliak? Alebo čo vlastne mali urobiť? Ja sám som sa musel úplne vyresetovať pred týmto testom. Tabula rasa, zabudnú na tú históriu. Vozil som sa na všetkých možných Hornetoch, ktoré existujú. Ale teraz tu mám tento dvojvalcový. Ja by som dokázal dať ruku do ohňa za to, že tu nie je ani jedna skrutka. Ani jedna skrutka, obyčajná desinka niekde na kartéri alebo niekde na kývke alebo kde, ktorá by bola spoločná so starým Hornetom. My sme si nového Horneta vyzdvihli priamo po skončení výstavy motocykel v bratislavskej Inchebe a hondiaci nám nabuchali túto testovačku aj niekoľkými originálnymi doplnkami, napríklad tento plexištít. Máme tu takéto prešívané a veľmi na dotyk príjemné jazdcové sedlo. Toto je čisto plast namiesto spolujazdcového sedla, ale samozrejme sedlo dostávaš k tomu. Máme pekné dizajnové stupačky, máme tu quick shifter a zopár takých ďalších dizajnových doplnkov, ale najlepšia vec je tento laďák, ktorý ešte viac zvýrazňuje zvuk dvojvalca. A máme tu aj novú značku. Môžeme byť veľmi radi, že tieto nové značky vyzerajú na motorkách oveľa lepšie než na plechovkách. Nový motor inak dáva 90 koní pri 9500 otáčkach a 75 Nm pri 7250. Celkom logicky ten výkon je nižší než mali predošlé Hornety a takisto jeho vrchol je aj nižšie uložený. Ešte predtým, než porozprávam o tom, ako sa na novom Hornete jazdí, si dovolím naň sadnúť a naštartovať ho, pretože to veľa vysvetlí. Tak, to už je niečo úplne iné, na čo sme boli zvyknutí doteraz. Ten zvuk počuješ, to je čistý čmeliak. Teraz je to dvojvalec ešte posilnený tým laďakom, ktorý je tam vzadu. Ďalším podstatným rozdielom je, že vzadu je 160 guma. Všetky Hornety doteraz bez výnimky mali vzadu 180 a to tiež trošku definuje, ako sa novinka správa v zákrutách. Samozrejme, 160 má veľa benefitov, čo sa týka úspory, hmotnosti a tak ďalej a tak ďalej. Menšie zotrvačné síly a povedzme kopec iného, ale samozrejme nevyzerá tak strašne kúlovo a musíš trošku inak prispôsobiť prejazd zákrutov. No ale nový Hornet je tak agilná motorka, ja tu mám takmer celý čas navolený režim Sport, je dravý, on sa normálne tak sa pýta za tým plynom. Ten motor je úplne od základu nový, to znamená, že vývojári presne vedeli, čo chcú a tak ten motor postavili. Hondiackí vývojári sú proste jednoducho páni v bielých plášťoch, laboratórne prostredie, dostanú zadanie a oni to zadanie dodajú a do poslednej bodky je splnené. No a čo ešte k tomuto posedu dodať, je to naozaj typicky náhačovské. Treba povedať, že Hornet nie je taký malý, ako by sa mohol zdať. To možno iba to predné svetlo tak navodzuje taký nejaký dojem, ale inak je to celkom akože veľká motorka, určite väčšia než MT-07.
a dalo by sa povedať, že jedna z najagilnejších alebo najdravejších v tejto triede. Ja by som si dovolil nového Horneta prirovnať k novej Ducati Monster, aj keď tá je niekde úplne objemovo aj cenovo inde, ale ten pocit z jazdy a z toho predku je veľmi podobný ako na Ducati Monster. A tu som pred dvoma rokmi nazval, že to je najšportovejší naháč na trhu. Ale inak sa tu Honda nehrá na žiadnu nejakú extrémnu exkluzivitu, pretože išla najmä po cene, tu si povieme v závere. Máme tu nastaviteľnú brzdovú páčku, spojková nastaviteľná nie je a dokonca riadidla ani nie sú konické. Nie sú konické, tie ovládače poznáme z iných modelov, ale aj všetko ostatné je také plus minus, akože veľmi by som povedal, štandardné alebo priemerné, čo poznáme aj z iných modelov. Honda sa celkom teda buchla po vrecku a všimneš si, aj predná vidlica je vo farbe, aj celý ten rám je taký výsostne kontrastný. Nový quickshifter perfektne funguje. To je niečo, čo hondiaci už majú dlhé roky zmáknuté a rozmýšľal som, že ako to bude na tomto dvojvalci, že predsa len nový motor, niečo ešte nedoriešené, nevychytané, ale funguje naozaj perfektne. Máme tu napríklad aj čisto joklovú kivku, ktorá by si možno zaslúžila byť o niečo dizajnovejšia, alebo aj to, že na zadnom tlmiči je nastaviteľné iba predpätie, to je také trošku zvláštne, ale chápem, naozaj Honda išla po tej cene a mierí na zákazníkov, ktorí nie sú až tak vyjazdení a až tak strašne imidžovo vysadení, aby potrebovali niektoré naozaj že extrémne dizajnové prvky. Ale kto by potreboval, tak si môže kúpiť nejaké originálne doplnky od Hondy alebo určite čoskoro prídu aj aftermarketové. Mimochodom, nový Hornet pochádza z Japonska, je vyrobený v Japonsku a to je obrovské, obrovské plus. No, zobral som Horneta aj na babu. Som tu teraz druhýkrát tento rok a musím povedať teda, že je riadne rozbitá. Ani si nepamätám, kedy bola baba takto rozbitá. Ale nie, že by som sa sťažoval, ja to spomínam skôr, pretože Hornet, okrem toho, že má endurácky prejav motora, tak má aj, by som to nazval v úvodzovkách a v dobrom zmysle slova, aj endurácky podvozok, pretože tá predná vidla, ako sa dobre vysporiadavala s tými výmolmi túto na babe, tak ma to až veľmi prekvapilo. Ona je nenastaviteľná a zadok mám na také štvrté najmäkšie nastavený a veľmi, veľmi, naozaj veľmi dobre sa s tým vysporiadaval Hornet a musím pochváliť aj gumy. No zatiaľ je to také, no aj asfalt je studený, aj všetko, teraz je takých možno 5, 6, 7 stupňov maximálne. Takto to asi vyzerá. Predok o niečo horší, ale tak nemôžem až tak tlačiť na pílu zatiaľ. No a zobral som sem Horneta na babu práve preto, aby som zistil, ako sa správa nový motor v zákrutách. A musím teda povedať, že naozaj on si dokáže potiahnuť v tých výjazdoch, kde potrebuje nižšie otáčky, naozaj, že už niekde okolo takých tých 2000 niečo. 4000 už sa ten motor cíti veľmi dobre a teda frčí až do 10 000, tam už zasahuje obmedzovač, aj otáčkomer sa vtedy rozbliká na oranžovo. Celý čas jazdím v režime sport a musím povedať, že naozaj Hornetík sa aj akože má chuť sa dvíhať napredne pri takej jednotke dvojke a pri takých ostrejších štartoch. To ma teda celkom prekvapilo. Naozaj ten plyn je o niečo dravší a má aj celkom výrazný on-off efekt na tomto režime sport. Na to sme pri Honde neboli až tak zvyknutí. Je vidieť, že oni, hondiaci, do toho naliali aj trošku také, ako keby nejakej, ako to povedať, agresivity alebo niečo také. Ale hovorím stále iba o režime sport. Tie ďalšie režimy už sú potom celkom také, akože pokojnejšie. S Hornetom inak bola vždy spojená istá dávka kontroverzie. Ja si spomínam, keď Honda predstavila tú predposlednú generáciu s takým natiahnutým svetlom a bez okrúhlych budíkov, tak to boli obrovské hejty po všetkých možných internetoch. Ale nakoniec, vidíš, táto generácia bola jedna z veľmi úspešných a Honda robila aj také rôzne imidžové série, konečne spravila aj také veľmi estetické a také až divoké prvky a divoké série. No a tento nový tiež sa musí popasovať s istou kontroverziou práve kvôli tomu, že má iba dva valce namiesto štyroch, ale ja si myslím, že on zo svojej takej ako keby dravosti určite nič nestratil. Nie je to zrovna vyslovene stroj na okruh, lebo tak možno viacerí z vás viete, že sa jazdil niekedy aj Hornet Cup, ale neviem si predstaviť s týmto dvojvalcom, že by som až tak veľmi po okruhoch lietal, ale takéto bežné cesty, horské priesmyky, utiahnuté zákruty, tak to si Hornet užíva oveľa viac, pretože je to podstatne kruťakovejší motor, než mali predchodcovia.
Nuža, nový Hornet sa vracia do kategórie, ktorá je dnes doslova nabitá cenovo dostupnými strojmi, ktoré mieria na povedzme mladších zákazníkov, takých aj začiatočníkov alebo baby. A tie stroje sú dnes agilné, sú dravé, sú naozaj ľahké a veľmi športové. Nový Hornet nie je žiadnou výnimkou a treba povedať, že medzi svojimi konkurentami má jeden z najvyšších výkonov a dalo by sa povedať, že aj jeden z najvyšších krúťakov. Medzi úplne najvýraznejších konkurentov patrí Yamaha MT-07, stálica dlhoročná, ktorá je veľmi, veľmi agilná, ale podstatne menšia od nového Horneta. Hornet je taký oproti nej taký dospelejší, ale dovolil by som si povedať, že o niečo menej agilný v zákrutách. Máme tu aj novinku GSX S8S od Suzuki, na tej sme sa ešte nevozili, je to úplne čerstvá novinka, ale verím, že v priebehu sezóny sa ku nej dostaneme a budeme vedieť tieto stroje porovnať. A z tých základných konkurentov tu máme ešte Kawasaki Z650. Potom už vyššie sú povedzme stroje ako Duke 790 je oveľa živší a oveľa taký agresívnejší stroj než nový Hornet. Spomínal som aj Ducati Monster, ale tá je naozaj ústrelná niekde vysoko, aj objemovo, aj cenovo, aj športovosťou. A sama Honda tu má ešte jedného naozaj takého konkurenta, ktorý dokáže zamiešať karty, úplne nie cenovo, ale pre toho, komu by bolo naozaj smutno za pôvodným Hornetom, stále Honda má v ponuke CB650R, čiže rádový štvorvalec s objemom 650 s oveľa vyšším výkonom a naozaj tým R4 charakterom, ktorý dnes už vymiera. CB650R je jediný štvorvalec dnes v tejto triede. No ale nový Hornet vychádza naozaj veľmi dobre aj výkonovo, aj cenovo. Vývojári v Honde presne vedeli, do akej kategórie ho chcú posadiť a presne na to dané miesto sa im ho aj podarilo posadiť. A som si takmer istý, že pri tých výborných hondiackých predajoch, ktoré oni u nás dnes majú, tak CB750 bude tvoriť obrovskú časť. A cenovo vychádza naozaj veľmi dobre. A to rovno prejdem k tej cene, tá je 7590 €. Naozaj za toto balenie 7590 € nie je veľa, je to extrémne fair cena za to všetko, čo dostávaš, úplne nový motor, širokánska elektronika a vysoká upraviteľnosť. No a keď už hovorím o tej cene, tak rovno ju musím zaradiť do plusov nového Horneta, pretože 7590 € za takéto balenie, to sa nemohlo len niekedy snívať, keď som mal 18-19 rokov, aby som si mohol kúpiť novú motorku v takejto cenovej relácii, v takejto výbave a so všetkým, čo k tomu patrí, že wow, normálne závidím dnešným mladým motorkárom. Takisto do plusov musím zaradiť dravosť tej motorky, to je niečo neskutočné, ako sa v režime sport ten nový Hornet derie dopredu v zákrutách, v meste a všade. To je niečo naozaj, že človek by až neveril, že má pod sebou 750. S tým súvisí aj ovládateľnosť. Vzadu máš 160, povymetáš všetky tie zákruty a potom prídeš do roboty, že krása, naozaj, to je úplne super. A takisto do plusov musím zaradiť to, že je to motocykel vyrobený v Japonsku. Japonci sú, čo sa týka výroby, naozaj že absolútny top, čo sa týka celej našej planety. Japonec, ak niečo v robote pokašle, niečo zle dotiahne alebo niečo zle spraví, tak radšej spácha samovraždu, ako by sa mal tam niekde so šéfom hádať, alebo čo oni, Japonci, to vždy všetko berú ako svoju chybu, svoje zlyhanie. Ale samozrejme, Hornet má aj nejaké také svoje minusy. Nie sú to také, ktoré by sa týkali vyslovene jazdy, alebo že by niečo na tej motorke počas jazdy vadilo. Dnes naozaj už sa nerobia motorky, ktoré by boli zle postavené, ktoré by mali vyslovene nejakú technickú chybu, okrem Číňanov, tých vôbec neberme do úvahy. Ale tradičné značky dnes už nevyrábajú motorky, ktoré by boli nejakým spôsobom nedotiahnuté. Sú to iba motorky, ktoré sú možno nevhodné pre teba, alebo nevhodné na nejaké použitie, ktoré by si ty chcel robiť, ale určite nie, že by mali nejakú technickú chybu. A to nemá samozrejme ani nový Hornet. Ja som našiel počas toho týždňa, čo máme nového Horneta, takú vec, ktorá mňa možno trošku iba vyrušuje esteticky, a to je predné svetlo, pretože ono pochádza z modelového radu CB500. Ak by hondiaci zobrali iné svetlo, alebo dali teda svetlo iba dedikované priamo na Horneta, tak by ten model dostal takú väčšiu akoby odlišiteľnosť od tej triedy CB500. Naozaj veľmi veľa motorkárov si nového Horneta mýli s CB500. To je
jedna vec. Ďalšia vec, možno, že tá 160-ka vzadu, ja veľmi rozumiem Hondiakom, prečo ju tam dali, ale zároveň všetci tí starí hornetisti, alebo ako by som to nazval, tí priaznivci starých hornetov, boli zvyknutí na tie 180-ky a s tým súvisí aj to meno. Novinka Hornet má s pôvodnými hornetmi spoločné iba meno. Možno si mohli dať Hondiaci trošku záležať na tom, aby ho ešte viac odlíšili, pretože predsa len je to úplne iný stroj. Nepoznám úplne presne tie dôvody, prečo Honda použila toto meno, ale OK, musíme to jednoducho akceptovať. Nie všetci motorkári sú takí starí ako my a takí ortodoxní a pamätajú si, čo bolo v 2000 rokoch alebo kedy. Toto je z tých minusov naozaj, že úplne všetko, týkali sa všetky viac menej iba takých estetických vecí, ale vyslovene počas jazdy ma tam nevyrušuje vôbec nič. Hornet je extrémne do detailu dotiahnutá motorka, nemám jej čo vyčítať. Ďakujeme oficiálnemu importérovi motocyklov značky Honda, že nám Horneta takto začiatkom sezóny prednostne požičali. A motorradiaci, ďakujeme aj vám, že sledujete naše videá. Klikajte aj na odber, aj na zvonček, aby vám žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa niekde na cestách, alebo kdekoľvek v sezóne 2023. Zatiaľ sa majte. Čaues!